dnešnom videjku sa pozrieme na to, ktorá AI vám vie lepšie pomôcť s vašim videjkom. Takže ako napríklad s editom, scenárom, efektami veríte a taktiež miniatúrou. Takže ja som Huftix a poďme na to. Tieto AI-ka budeme hodnotiť v 5 kategóriách. A tým je názov, zmysel toho scenáru, potom aké efekty a také by použil pri edite, potom celé, či to dáva zmysel dokopy, ten edit s tým scenárom a potom ešte miniatúru. Takže poďme začať. Ahoj, chcem urobiť video okolo 1 minúty. Že o čom je práca influencera. Tak mi napíš scenár a povedz, ako to mám presne zeditovať. OK, máme hotové, takže odoslať a poď, robíš. OK, dobre, tak máme a ja si to teda idem pozrieť, idem urobiť videjko ale ešte predtým to idem dať toto urobiť chatu GPT. OK, takže ctrl, OK, odoslať. No a poď, čo mi dáš? OK, takže už mi to tu dáva aj chat GPT, takže idem urobiť aj to isté ako Gemini na chat GPT to zeditovať a poďme na to. A rovno by sme možno mohli začať prvou AI, ktorá mi povedala, ako videjko mám urobiť. A tým je Gemini a teda videjko som podľa nej pripravil a tu ho máte. Všetci si myslia, že byť influencerom je len o kávičkách a darčekoch. No realita je skôr o tomto. Ako napríklad o tom, že 80% času trávite iba plánovaním, odpisovaním na spolupráce a študovaním rôznych YouTube algoritmov. Strih 1 minúty videa vám môže niekedy trvať aj 3 hodiny, keďže každý detail vám vo videu musí sedieť. Je to práca prakticky 24/7, ale vlastne tá komunita za to stojí. Tak čo, ešte stále si myslíš, že je to len o fotkách na Instagrame? Napíš mi do komentárov. A teraz môžeme ísť už na ChatGPT. A potom sa rovno môžeme ísť pozrieť na hodnotenie a teda kde by ste mali začať so vašimi videjkami. A teda už poďme na chata. Väčšina ľudí si myslí, že byť influencerom je jednoduché. Ale za jedným 30-sekundovým videom sú napríklad hodiny práce. Influencer musí byť vlastne kameraman, editor, scenárista aj marketér v jednej osobe. Nestačí iba natočiť vlastne video, musíš sledovať trendy, algoritmus a komunikovať s ľuďmi. A vlastne nie je to len o sláve, je to kreativita, disciplína a veľa práce každý deň. A ty? Dal by si to? A teraz sa ho ešte poďme opýtať, ako by videjko nazval a akú by urobil miniatúru. OK, takže Dobre. A ja to idem dať ešte zatiaľ chatu GPT, takže si to skopírujem, četík, enter. No a čo vymyslíš ty? Ach ja, on nepochopil, že vlastne robím test alebo také niečo. Takže ešte raz, chcem po tebe jednu onu a aby si mi vytvoril tú miniatúru. OK, a čo vymyslel ChatGPT? Takže najlepšie nikto nevidí túto stránku influencera. Dobre. A teda ešte budem povedať tú miniatúru urob ty. Lebo sa mi to nechce robiť, samozrejme, že nie. Ach jaj, on mi urobil miniatúru, ale on mi neurobil názov, takže daj mi jeden názov. No poď, makaj. Jo, dobre. OK, tu je najlepší práca s snom, pravda, ktorú nikto neukazuje. A ChatGPT. OK, dobre, takže
poďme teraz sa pozrieť na to, ako by sme čo ohodnotili. Ale ešte dokým to ohodnotím, tak pokiaľ ťa videjko baví, tak by ma veľmi podporil like s odberom so zvončekom, aby si nikdy nezmeškal žiadny stream, keďže streamujem aj na YouTube, aj na Kiku. A keď teda sa ti nechce dávať ten zvonček, alebo tak rozhodne dobehni na môj WhatsApp kanál a tam máš aj veci z zákulisia a sa dozvieš o všetkých videjkách skôr ako ostatní. Takže neváhaj a my už poďme teraz na hodnotenie. Takže za názov by som dal asi obidvom AI-kám plný počet. A toto je teda 1 bod z 1. Keďže Gemini to dal práca snom, pravda, ktorú nikto neukazuje, čo je za mňa v pohode názov. A ChatGPT mi dal tiež niečo veľmi podobné, ako je teda nikto nenávidí túto stránku influencera, hej, čo je za mňa tiež veľmi v pohode. Potom teda zmysel toho, čo tam teda sa hovorí, alebo tak. Takže Gemini by som dal 2,5 bodu, lebo dáva to zmysel a ako niektoré veci by tam mohli byť lepšie a vlastne takisto aj ChatGPT. Takže zatiaľ je skôr vyrovnané. A teraz si myslím, že môžeme ísť rovno na edit. A tam už Gemini začal celkom dosť zaostávať, keďže vlastne iba dostali 1 bod za ten edit. Keďže tam, ako keď ste si mohli všimnúť, tak tam vôbec neboli akoby prechody, žiadne efekty tam po mne nechcel, aby tam boli, ale proste tak. A na rozdiel od ChatGPT, ktorý dostal za to pekne 2,5 boda, lebo tam chcel proste, aby sa tam každých pol sekundy striedal obrázok, tam vždy dal text, alebo takéto veci, hej, aby tam boli efekty. A teda, aký to má celkový ten taký vibe, alebo také niečo. Takže Gemini som dal 2,5 bodu. Takže za mňa to celkom v pohode ide dokopy, hej, nič extra, ale úplne v pohodičke. A chatu GPT som dal 3,5 boda zo 4, teda, lebo za mňa proste ten edit a aj to všetko bolo za mňa veľmi pekné. A teda teraz to je veľmi vyrovnané a poďme sa pozrieť na poslednú kategóriu, čím je miniatúra. Táto to môže celé rozhodnúť, takže poďme na to. Takže za miniatúru Gemini by som mohol dať asi 2 body z 2, bo za mňa veľmi v pohode miniatúra. Je tam ten thumbnail, kde je to podstatné, predstava, realita, za mňa určite veľmi v pohode miniatúra. A teraz sa môžeme ísť pozrieť na ChatGPT, tiež za mňa to isté, tiež thumbnail v pohode, ľahká práca, v pohode lajky. Možno ChatGPT to má trošku lepšie, ale tak sú to iba malé rozdiely. Za mňa obidve miniatúry veľmi pekné, takže 2 body z 2. A týmto tento celý test vyhráva ChatGPT. Takže ja gratulujem ChatGPT a pokiaľ chcete, čo si niekde ísť nejako takto videjko pomôcť, tak asi vám odporúčam viacej ChatGPT, ale zase ani Gemini nie je zlé, lebo Gemini vám tam niekde dole píše, že proste ako to urobiť. Ja som teda dala toho scenáru, no a potom dole vám píšu obidva tieto AI-ka nejaké tipy a takéto veci, takže si myslím, že to je veľmi vyrovnané a je aj asi na vás, ktorú AI použijete, ktorá vám viac vyhovuje. A ja som teda veľmi rád, že vy ste videjko pozerali a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videjku. Tak čau.